chorobná túžba iného muža ju pripraví o manžela aj domov. Čo si to dovolujete? Medzi nami nikdy nič nebolo. Sna o lepšom živote. Vyberieš sa do Ameriky, Carmela. Sa však odmieta vzdať. Príbeh odvážnej matky, ktorá sa rozhodla bojovať za oceánom za budúcnosť svojej rodiny. Čaká nás nový život. Tam ho začneme. V talianskom historickom seriáli Zasľúbený život. V premiére od 18. októbra na Jednotke.